pokrytý, tak si to No, čo sa teda skoro... Pre, ešte máme nejakú pol hodinku, tak to dve alebo tri. Kde pre domov? Marek? Čo? Ty? A do? Zlato? No, čo, ideme sa kúpať? Ideme. Mama, ľaška, vzadu. Polaska, rýchlejšie, prosím ťa. Ty tam brzdíš. Nie! Ja ty si neplávala. Nie! To je ako ten nie?
králi.